Čaute, vy ste tu, takže ja som Magorladen a vítam vás pri našom random vlogu. Som tu z... Ja som Magor02 a vítam vás. No takže tu nás sme na poli. A nezabudnite napísať do správy, nie do komentu, zakázane do komentu, že kde, čo je a kde my sme a kto my sme, prečo sme. Kto my sme, to asi viete, Magori, ne? Správne. No a tu sú naše pojdaločky betonové. Áno. Tu máme veci medzi nimi. Tu je záchod. Áno, záchod. Do ktorého sa už Tomik, alebo Magor01 už ho použil. Čo to robíš? Tancujem, pretože som šťastný. Prbol si? Nie, som šťastný. A prečo? Pretože točíme. A Strašne baví, fuj, ležem to do huby. No. nevidíte nič, lebo tam je slnko. Čo ste? Poď to troška prejsť. No. No, takže, ako som spomínal, my sme let's playery, ktorí sa darí, nie až tak, ale z začiatku sme to dobre na to, počkaj si prišťupnem. No, už sa do huby to vlastlo. No a už sme mali jeden pokus točiť, jeden, a som to pofajil, pretože som to nechťac stopol. Áno. A mi tu 20 minút A točil to aj takto. presne. A mi tu, a mi tu 20 minút tak debili rozprávali. Áno. A niečo vidno nebolo a... A teraz je zaber na mňa. Taký som fashioný. A tu je diera. Do ktorej... Ako som to už aj milé rozprávali o let's playeroch, že... Pozerali sme Selesího. Jeho channel je Mename Selassie. Môžete ho nájsť v odporúčaných kanáloch. Áno, tak. No a... Takže je to epic. Pretože jeho obľúbené slovo, ktoré rozpráva je epic a proste on je kráľ, taký brutálny let's player. A išiel s frajerkou, tu druhé zašli po meste. Išli do Alzy kúpať ovládač a uvidel taký šmešný balkón a povedal, že to je epic balkón. Začal smeť úplne na zemi, som plakal. Takže tak, tu vidíte tento snieh. Sniežik. Áno. Ako v názve vidíte, že všetko sa topí. Ale my sme našli miesto, kde je veľa snehu, aj tam hore v kríkoch je veľa snehu. A pozerajte. Dá sa z neho aj guľa urobiť. A chytil som. Takže je to dosť sranda, lebo... Už sme sa aj guľovali s ním. Áno, na minulom pokuse, ale už tu nechceme opakovať. Keď to tu vystrihneme a dáme nakoniec. No. A dáme za takú sexy hudbu. Asi ťažko. Dáme! To by mazal. Ďalej. Natočíme zase. Áno, guľovačku, sexy guľovačku. A dáme toto takú peknú romantickú hudbu, napríklad DJ Assassin's Freakout. Alebo... A mohli ste vidieť náš Harlem Shake, ktorý sme dali. A volá na mne, tak sa volá. Bikica. Bikica, správne. Áno, keď ste mohli všimnúť, ak hral PSP a bola tam Bikica. Sexy oto. Bola, to stalo opäť, no. A idem sa presunúť teraz. Sexy topánky, čo? Áno. Armáda. Obchod sa volá, že Muničák. Zaber na naše nohy. No, romantika. Niečo si pújta. No a... ruku daj ďalej. Dobre, no. A... Naše sexy skilly tanečné ste mohli Presne. vidieť. A máme nový úvodný obrázok. ktorý sme robili v
androidovom upravovači videí sa volá, že PixArt. PixArt. Tam neopravujú sa videá, ale Obrázkov viedi, to som povedal. Či? Nič nevidím. Nič nevidím. No. A... Dávam pusu, keby to čo. Daj. No a... Chcel som pripomenúť, že teraz neboli nejaké videá z Crysis, pretože ešte ich nemám zeditované. A toto teraz video, čo robím, už nie je 720p, ale 1080, takže Full HD. A renderujem to 3-krát dlhšie ako obyčajne, takže ešte to nie je hotové. A uploadovať sa bude asi 2,5 hodiny, takže to bude asi tak ešte na týždeň uploadovania, pretože... Kto uhádne do komentároch, čo je tam za dedina a tam? No, do správ. Už som to spomínal. Ale že kde sme my? My sme na poli, a to som spomínal. Ale... Poď zaber na hovienka a vlky. Jej! To je živočíšne, vidíte? Zároveň na Bear Grylls, takže nová srnka. Stopy? Ochutná, že či sú čerstvé. Nie, to nerobil. Ale keď bol smedný. To schválne hovno si vytlačil do huby, fuj, to bol hubač. To je epic. Áno, epic. No. No. A... Chcem povedať, sa nám darí lepšie, ako to bolo na začiatku, pretože keď sme začínali, sme mali 0 odberov. Bolo to smutné. A dneska ráno sme pozerali. A včera večer sme mali 13. A teraz máme 15. No. A máme 467 pozretí. A dosť lajkov. Čo je To sa mi páči, že ste aktívni. Áno, 22 lajkov, keď som pozeral včera a 6 dislajkov, čo je naozaj super na to, že máme 33 videí. Ako pozerám, to je dosť playerov, máme 8 videí a 20 odberateľov, ale to je jedno. Pretože tam toľko videá dopredu dávam, pretože ja nemám vždycky byť čas na notebooku až toľko. No. Kde jeho ruky? Čo? Oh, sex. No. Teraz sme na hojdalke. Oh. No a... Oh. A sme tu. Tam sú epické stromčeky, neostrihané. Počkaj. Hovno vidno. Ale vidno ich. V diaľke. Ale vidno. No a stále som začal spať o let's playeroch, takže chcem povedať to, že každý robí vlogy. Okrem Gonkyho. Áno. A preto začneme robiť aj my vlogy, pretože nás baví točenie a... Ale tieto vlogy nám sa páčia. Presne pretože keď dačo pofailíme, ako bolo v minulém. To co natáčame ešte dneska, čo sme robili, ale... Bázmek. No a... Ale baví nás to vlogovanie, ale nechceme sa odhaliť hneď, lebo... Presne, ja som spomínal v minulom, že bude to od 50 do 100 odberateľov. Teď spravíme normálne oficiál vlog. Vidíte túto sexy rúrku? No. Ideme pozrieť stromčeky. No. Ideme si dať epickú chôdzu. Počkať. Nie, tak. No. Každý budem točiť dozadu. Ideme, dobre, stačilo. No a... Chceli sme pripomenúť, že si pozrite určite kanál Mena Veselasy. Ktorý je odporúčaný. Pretože on je naozaj dobrý odspler a zaslúži si oveľa viacej odberateľov ako má. Áno. Pretože naozaj sa zabavíte. Uvidíte hry v dobrej kvalite. Uvidíte jeho frajerku, má peknú frajerku, sa asi sypá. No a robí rôzne súťaže, napríklad keď sa vám nedarí v nejakých... Tam ideme. Keď sa vám nedarí v nejakých videách a tak. A máte pekne spravený channel, zoznamy videí a pekné pozadie na channel, tak je to tak vás mu napíšte do správy, že aký ste channel a že či vás nemôže to porušiť. A ukáže vám v ďalšom každom vlogu vlogu robí 3 channely, 3 najkrajšie, ktoré sa vám páčia. My sme ho včera napísali. Ale ešte nevieme.
On si proste vybere tie najkrajšie, ktoré sa vám páčia a tie bude zverejňovať. Mňa nevidíte často, lebo ja som kameraman, aby boli dobre zábery a nebolo vidno polku hlavy, alebo vôbec tak. To bolo epic. Preto vidíte viac jeho. Aký ste pekný. A ja vám budem do toho kecať tu za kamerou. Blížime sa k nášmu betóniku, kde sme boli predtým. A vidíte, tam je sneh. Aj tam vyššie je sneh. A tu je sneh. No, tu sme sa guľovali. Hromadka. Bolo to epic. No a naozaj si pozrite ten kanál Selesiho, pretože on je pán. Naozaj ho odberám, pozerám pravidelne. Pravidelne pozerám. Aj vy ho môžete pozerať. Je pán. No proste, zaslúžiš si na toľko odberov ako Gogoman TV. Samozrejme. Ktorého tiež pozeráme. A odberáme. Ja. Aj Zdochľak je pán. Tiež sa mu darí. Ale tiež si zaslúži viac odberov. Pretože... Ja keď tak pozerám tým Slováci, Gogo, keď sa dostal tak dopredu, tak Slováci to začínajú robiť, natáčať. Takže možno dobehneme niekedy Čechov. Možno. Čo by bolo super. No hej, lebo Gogo ich dobehol, ale myslím tak, že bude aj veľa slovenských let's playerov. Nielen českých. To je pravda. Čo by bolo super. Takže... Na čo ste? Chcem vám pripomenúť, že naozaj veľmi rád točím videá. Naozaj ma to baví. Chcem sa, že to bolo dobré. A stojí za tú skúšobnú verziu Cyberlink Power Direct, ale... Pri niektorých videách. Ale naozaj je to dosť drahé a teraz nemám toľko peňazí. Naozaj to zakúpim, keď budem mať toľko peňazí, ale naozaj... Jeden z najdražších programov, 100%. Áno, takže dojdeme k našim kruhom a sa s vami rozlúčime, lebo máme 12 minút, čo je na random vlog dosť veľa. No a samozrejme, nezabudnite si pozrieť tie členby, čo sa povedal, Zdochľak, Gogoman TV, Gogo Vlogs, tie sú dobré. A potom Mena Veselasia, samozrejme aj náš. A... Nenájdete ich v popise, ale nájdete ich hneď, keď to napíšete. Hneď vám vyhľadá medzi prvými, takže istí to vyhľadávanie. Samozrejme, PewDiePie si pozrite, kto nerozumie anglicky, tak ste tzv. Briti. Alebo Tbaškic. Ale proste, keď pozeráte jeho videá, tak sa aj zasmejete poriadne. Tie fejsy, keď čo vyfailuje, proste sú brutálne, ja nemôžem. Takže my by sme sa s vami rozlúčili. Áno. Takže čauko, Karolko. Zdravím všetkých hráčov a hračky. Čau. Nevypol sa!